Ak sa daňoví poplatníci dozvedia, aký si neschopný, tak sa radšej zastrelia. Je ľahké ho nenávidieť. Niekto tu bude zastrelený i hneď. Môžem? Nie. Až kým ho aj vy... Bez vás to nevyriešime. ...nebudete potrebovať. Áno, policajná logika je mocná čarodejka, ale fyzikálne zákony nezmení. To je veľmi zložité. S tým jediným vám pomôžem. Einstein od 26. februára na Jojke.